Juniorkám AC Uniza Žilina sa v tomto ročníku prvoligovej súťaže v skupine Východ nedarí podľa ich predstav. Podobne ako extraligové ženy, aj oni sú na predposlednom mieste súťaže a podobne ako ženy, aj oni majú problém s počtom hráčok v kádri. Úplne iné problémy majú volejbalistky Mestského volejbalového klubu Poltár, ktoré prišli do Žiliny na 2 zápasy 11. kola. Sú priebežne na 2. mieste a v kľude sa tak môžu pripravovať na záverečný turnaj majstrovstiev Slovenska. Napriek tomu, že proti sebe nastúpili družstvá z opačných koncov tabuľky, neboli to jednoznačné zápasy. Nadom na to, že sme čosi pripravovali, tak sme to nesplnili, čo som očakával od dievčat. Najmä v prvom zápase to veľmi poľavili, aj keď treba povedať, že tam sa nahrávačka mala proste nejaké krče a musel som ju striedať. Nahrala nahrávačka, ktorá už mala za sebou 2 zápasy zo žiačok. V tomto druhom sa nejako dala dokopy, bolo to vidieť, bolo to lepšie, ale stále to nesplnilo to, čo posledne trénujeme. Takže výsledok je asi lepší než samotná hra. Juniorky športového klubu Žilinská univerzita Žilina prehrali prvý zápas s dievčatami Mestského volejbalového klubu Poltár 1-3 po setoch 12-25, 25-23, 21-25 a 13-25. V druhom stretnutí prehrali Žilinčanky 0-3, keď jednotlivé sety skončili pomerom lôpt 10-25, 17-25 a 19-25. Dievčatá z Poltára boli v tomto zápase favoritkami, mali tam reprezentantku, no aj napriek tomu sme odohrali dobrý zápas. Ale mohlo to byť aj lepšie, ale sústredíme sa na zápasy s družstvami na nižších priečkách. A tie najbližšie dôležité zápasy čakajú na Žilinčanky už v najbližšom kole. 4. februára budú totiž hrať vo Zvolene. Žilinské juniorky sú priebežne na 7. mieste, Zvolenčankám, ktoré zatiaľ nevyhrali, patrí priečka 8. Rozdiel medzi oboma družstvami je 8 bodov.